Potom na pekáč a do brúška. Do brúška to treba. Dobrá pamätá. Sorry Marek. Keby bola väčšia, bolo. Môžeš to písať. No pôjde, mi to nevadí, keď nie som v kamere. A už si dosť, skoro asi tam hlava je v kamere. Laura, dúfam, že to video má už aspoň 10 minút, aby vôbec nikto si ho nechcel pozrieť. No práve iba 43 sekúnd, 44, Dobre. 4, Keď malo 5, 7 sekúnd. 6. Laura je super dievča, chlapci, odporúčam. Díky Jany. Ale nedotýkajte sa. Lebo toto, ona to nemá rada. Z vlastnej skúsenosti. Najprv ju musíte spoznať. A vlastne, keď sa jej chcete dotknúť, tak musíte s ňou tancovať. Experience. Reklama pre Lautu. Áno, hlavne treba stále striedať medzi horizontálnym a vertikálnym, aby to bolo úplne super videjco.